Peter vystúpil z člna a kráčal po vode a šiel k Ježišovi. Matúš 14:29. Neboj sa zlyhania 3. V Biblii čítame: Peter mu odpovedal: Pane, ak si to ty, rozkáž mi, aby som prišiel k tebe po vode. On povedal: Poď. Peter vystúpil z člna, kráčal po vode a šiel k Ježišovi. Ale keď videl, že vietor je silný, zľakol sa, začal sa topiť a kričal: Pane, zachráň ma! Ježiš hneď vystrel ruku, chytil ho. Verš 28:31. Ak vieš, že si sa modlil, pripravoval a plánoval, tak vieš aj to, že raz musíš vykročiť a začať konať. Je normálne cítiť strach, ak sa pokúšaš o niečo, čo si nikdy predtým nerobil. Možno si pri čítaní príbehu o Petrovom pokuse kráčať po vode usúdil, že Peter zlyhal. Tak to ale nie je. Poprvé, Peter si vyslúžil jednotku za to, že bol ochotný opustiť svoju bezpečnú zónu a urobiť niečo, čo nikdy predtým nespravil. Po druhé, na chvíľku prežil ten vzrušujúci pocit, že skutočne chodí po vode, aj keď to bol len krátky a prchavý okamih. Tým sa žiadny iný učeník nemôže pochváliť. Po tretie, naučil sa cennú lekciu. Keď sa človek snaží o niečo nemožné, musí sa sústrediť na Ježiša, nie na okolnosti. A po štvrté, uvedomil si, že jeho záchrana závisí iba od Ježiša. Zľakol sa, začal sa topiť a kričal: Pane, zachráň ma! Ježiš hneď vystrel ruku, chytil ho a povedal mu: Maloverný, prečo si pochyboval? Verš 30-31. Ježiš Petra neodsúdil za to, že zlyhal, len mu povedal, že potrebuje väčšiu vieru. Boh nedovolí, aby si sa utopil vo svojich chybách. Ak mu budeš dôverovať, bude spolu s tebou pracovať, kým neúspeješ. On je tvoj nebeský Otec a tvoj úspech je aj jeho úspechom.